zaujímavej noci, ktorú niektorí z nás strávili v stane, sme sa prebudili do 4. dňa. Ako môžete vidieť za mnou, práve prišla policajná hliadka z Dolného Kubína. Poďme zistiť, čo sa stalo. Policajti prišli deťom predviesť policajné ukážky so psami. Pán policajt najprv porozprával deťom, ako sa delia zložky polície na Slovensku. Názornú ukážku napadnutia nepriateľa a vlastnej obrany predviedol na našom farárovi Michalovi. Pán policajt neočakával na seba až taký útok, ktorý ho prekvapil a tak musel použiť aj tvrdšie donucovacie prostriedky. Deti to veľmi pobavilo a farár Michal si tým získal fanklub. Takže sme videli ukážky, ktoré sa týkali zásahu polície, či už pacifikovanie útočníka, alebo zásah so psom. Následne nám kinológovia v krátkosti opísali výcvik policajných psov. Farár Michal opäť poslúžil ako figurína, keď sa obliekol do špeciálneho oblečenia, ktoré ho ochránilo pred útokom psov. Tentokrát sa neosvedčil ako dobrý bežec, lebo psi ho po pár metroch dobehli. V prvom rade som rád, že prišli pani z policie. Je to pre mňa zážitok, ešte som nič také nezažil. Som rád, že polícia pracuje ako pracuje, dosť profesionálne aspoň navonok. No a nechcel by som to zažiť bez tohto skafandra. Ja by som chcel povedať, že veľmi odvážny kňaz to bol a nemáme tak vždycky zážitky, že niekto tak poruší nejaké tie predpisy a dovolil si niečo také, že napadnúť policajta, neuposluchnúť psi a všetko dokopy, takže toto na ukážkach naozaj nemáme, takže môžete byť na neho hrdí, že takýto človek je. Deti mohli pohľadkať malého psa a vyskúšať si jednotlivé časti ochranného oblečenia, ktoré sa používa pri výcviku. Nechýbal ani čas na zvedavé otázky detí, na ktoré im páni policajti rady zodpovedali. A mňa zaujímalo, že ako útočili, lebo takýto výcvik sa nevidí často. Aj dnešný deň sme sa pomocou stroja času dostali do ďalšieho obdobia, ktoré nám kreatívne predstavila naša animátorka Baška. Dneska sme s deťmi z tábora z cestovatelia v čase sa premiestnili do komunizmu, kde sme nacvičovali Spartakiádu, ktorú budeme ešte dneska pravda, že predvádzať, lebo není docvičená. Však Emilko, poď sem a prinies tú hviezdu, prinies ju, nech súdruhovia vidia, aký sme najlepší, no. Nás pochvália, no krásna. Už si ju vyleštil? Ešte nie, súdružka, učiteľka. Tak Emilko, ale rýchlo. Príde súdruh vysoký. A ako také divadlá vznikajú a čo všetko je za tým, nám priblíži Zuzka. Ako prebiehajú prípravy na naše scénky? Tak veľmi náročne, pretože naši herci sú veľmi kreatívni. A svoju kreativitu prejavujú hlavne veľmi hlasným spevom a nie veľmi cvičením. takže sú to také veľmi náročné podmienky. Spievanie, som ako v rozprávkovom sne. Momentálne sa už zahrejte, skočiť do ravie, zaklávšie všetko. Nasledovala svätá omša, na konci ktorej nám eštebáci obliedli nášho farára Michala. Poobedný program vyplnili vodné hry, ktoré padli v hod, nakoľko bolo veľmi horúce počasie a deti si ju užili naplno. Každý večer chodíme spať v tábore o 10:00, ale dnes nie. Pre televíziu Panoráma, Nikola Pavlová.